Dlho som používal predražený paušál. Začalo to stolom, potom si to odnesla knižnica so sedačkou, zmizol aj televízor a nakoniec som prevolal aj Kate. Ale to už je minulosť. S novým paušálom 300 mám 100 minút do siete Tesco Mobile, 100 minút do ostatných sietí a 100 bodov Plavka. Prvých 2012 zákazníkov dostane dokonca dvojnásobok. S nami v Gate neprevoláte. Paušál si aktivujte na zákazníckej linke alebo v našich predajniach. Tesco Mobile. A zmluva je v Providente absolútne jednoduchá a férová. Volajte Provident 0800 124 124. Jahodová zmrzlina brož od kliku. Čerstvých jahod. Bez potany. Aj čokolády. Brož. Zmrzlina vyrobená z A teraz novinka. Brož leslená. Tam je zmrzlina. Dostali ste vyúčtovanie za byt aj dnes oblakom. Viete, či neplatíte vyúčtovania? Radíme vám, ako rozumieť vyúčtovaniu a odhadnúť správnu sumu. Ako sa prepočítajú náklady na teplo či upratovanie. Čo robia správcovia a vlastníci neplatiči. Čítajte zajtra v denníku SME. Je, vanilkový krém. Ukáž. Táraš, veď sú to čierne rybezle. Tára sa nehovorí. Lukáš? Tárate obidvaja. To je predsa čokoláda Orion a je im plné meso. Pravdu máte všetci. Lahový vanilkový krém a šťastný. A si na zemi. Pájo, nech to. Pájo, padne to. Kaka. Kde máš tie nožičky? Kde máš noženky? Poď Na stole. Na stôl treba nožičky. Má poď. Máme v bazéne konečne čistú vodu. A to nie len na potápanie. Najmä more na zrané. Ahoj, tým vás smažkami spúšťam. Ovocné želé kuberíky s potrebnými vitamínmi a ovocnou šťavou a naviac množstvom zábavy. Neopravuj to. Tým 2 smajlgami. Vitamíny Neopravuj to. Chránila som ťa od prvého a budem ťa chrániť už navždy. Ježišmaria. Zasa. Zasa si konia robíš so mňa. Prirodzenej obrany schopnosti. Joj. Teraz je na Joj. betón. Joj. Jediná pokračovacia rodenská výška. Leze, bože, leze. Bifidus BL. Ťažká si. Podobný tým v materskom mlieku. Ťažká si. Odvetlé. Na. Je to všetko o strachu. Nesmú mať pocit, že sa ich bojíš. Chceli sa to s nimi skoncovať. Raz a navždy. Koník. Boli tam deti. Pokiaľam ťa. Ježišmaria. Nepočúvame ich tam. Začala si do jazyčka. Do tým cvakali. Z neho hradinu. Biele terénne bojskom. Bezpečné huby a odpudné komáre. Vieš, že tie zuby cvakajú a vyštrbíš. Ty malé zubky. Každý od nás sa počíta. No, necháš tú kameru. Necháš tú kameru, na pokoji. Kuk. Sme v tme, nič nevidíme. Tam. To je tam. Pavlínka. Je to Pavlínka. Máme taký? Farbené vlasy často vyzerajú No. Myšáček malej. Iba babke. Choď babke. Pajo. Čo máš? Brm, avčičko? Neopovaž vypať ten televízor. Robíš brm.
No, tade. Tuším, ste uhádli. Módu. Pekných ľudí, pekných šatách. Ale niekedy nie. Ak vás tu niečo porovať sa dá všetko, nie len model. Neskúšali ste s ním? Nevypínaj ten televízor. Keď už som hore. Nebuchaj mi po tej kamere. Ahoj. Aspoň, že ty si sa vyspí. Toto nespetovalo iné. Iný. Čo je? Čo je? Lilian? Poď, pán Cierča. Kam chceš? Kam pôjdeme zase? Kam? Tak zatiaľ. Ježišmaria, však ma dvihni. Veď ma dvihni. Ahoj, papa. Ideš papa? S babkou? Ideš bodrejšie prší? No, skoro si padla. Ty máš také isté ponožky, ako mám ja? Asi. Asi? Alebo máš moje? Kde by som ich mala povedať? Na meraciu sme dostali, nevieš? Však ja viem, on či si kupoval také isté. Ty, čo som ti ja dávala? Veď ja viem. Hej?